Vareškový snehuliak. Varešková snehuliacka dekorácia do črepníka alebo do pohára s perami. Takú si dnes vyrobíme. Potrebovať budeme nepotrebnú drevenú varešku, bielu akrylovú farbu, štetec, čiernu fixu, červenú látku alebo červený farebný papier, stužku alebo kúsok látky, lepidlo a vatu. Začneme tým, že si celú varešku namaľujeme bielou akrylovou farbou. Čiapočku si vystrihneme z akýkoľvek látky. Z tejto látky nalepíme na hornú časť varešky. Čiernou fixou nakreslíme očká a ústa. Vystrihneme tenký pásik, prípadne môžeme použiť kúsok tenkej stužky. Ten uviažeme pod širšou časťou varechy ako šál. Celý snehuliak je už hotový. Môžeme ho zapichnúť do črepníka s hlinou alebo vložiť do pohára s perami. Namiesto látkovej čiapky môžeme vyrobiť čiapku z plastového vrchnáka z aviváže. Snehuliačika si môžeme vyzdobiť podľa vlastnej fantázie. Nepotrebnú drevenú varešku namaľujeme na bielo. Vyrobíme čiapku, ktorú nalepíme na hlavu snehuliaka. Fixou alebo iným materiálom vytvoríme tváričku, očká, nos a ústa. Okolo krku zaviažeme vyrobený šál.